Ste dobrý. Bežte domu, pozajtra priviežu penieži. Bude to veľký deň. Fajne, aspoň zoberiem dzeci na medvedze. Jaké medvedze? To sa čo sú vraj sú nejaké zdomacnené tatranské medvedze, co dokážu vraj hocičo. Jak hocičo? Suché, prisaboval, ja som len o tým čul, že vraj medzi sebou dokážu hrať kamen, papier, nožničky. Ale ísť do licie. To prisahám. No však to nezná nimi. Trepišo, už nebudem odpovedať.